Pane, máme správy. Aké správy zase? No, ninjovia sú v prvom svete a idú porozprávať sa. Boss. No. Trošku upgrade navyše. Nemusím súhlasiť s Lordom. Veď, pozrite, on není až tak silný. Tížko tam buď generál z druhého sveta. Pardon. Rovno, pošlite tam naše posady, aby sme im to nájdeli trošku ťažšie. Áno, pane. Povedal ninjovia. No. Tak to si užijem. Wow, toto vyzerá byť trošku ťažké pre mňa. Sonic, sme ninjovia, toto bude pre nás veľmi ľahké. O môj bože, toto bude až také legendárne. Toto bude trošku bolestivé pre nás. No, zatiaľ ženou bossa nevidím, ale toto bude kúsok koláča pre mňa. Ukáž sa, boss prvého sveta. Ja som generál prvého sveta. Vy ma neporazíte. To si my tak nemyslíme. Sleduj, 1-6. 6 na 1. To sa nespozná. Hahaha. Traja. No toto bude easy. Tu ma... Toto bolo pre mňa také ľahké. Au, moja hlava. Rovno zo 100 HP na 5 HP. Toto bude kúsok koláča. Čo to robíš? Pomstu. Toto nemožné. Trošičku... A hotovo. Porazili ste mojich alienov. Ale to neznamená, že ste prehrali mňa. Kontrola chaosu! Sonic! Nechajte to na mňa. Oži! Čo to? Impossible. Tu máš. Potkol som sa. Ty insekt. Mysleli ste si, že umriem? Aha, na to je šanca 0%. Wow, to je veľký robot. Ja. Je na nás dosť silný. Nechajte to na speedstera. Wow, čo sa to deje? Čo to sa deje? Prekvapenie zo zadu. Pozor! Povedz tvoje finálne slova. Miloval som Vadera. Zničené. Nejaký meč neopadol. A myslím si, keď som ho porazil, tak patrí mne. Vyzerá cool docela. OK guys, poďme získať trošku upgradeu a poďme do druhého sveta.